Po dlhšej prestávke sa tento rok už po 27. raz konečne opäť konali komárňanské pedagogické dni v súčasnej podobe. Hlavným organizátorom bol Zväz maďarských pedagógov na Slovensku, pričom o vzdelávacie kurzy prejavilo záujem viac ako 600 učiteľov maďarčiny zo Slovenska. Pedagógovia musia držať krok so zmenami, ktoré sú im ukladané a predpisované, a prispôsobiť sa meniacemu sa svetu online detí, nájsť si v ňom svoje miesto a byť schopný kvalitne pracovať. És ebben megtalálni a maga helyét és azt, hogy minőségi munkát tudjon végezni. Mottom tohto ročného podujatia boli oči do Korán. Slavnostné otvorenie sa konalo vo vestibule Šejho gymnázia. Ja osobne najviac želám všetkým pedagógom, aby sa im podarilo vytvoriť také prostredie, ktorými potom dokážu absorbovať zmeny, ktoré sa dejú v dnešnom svete s mnoho receptormi. Hlavným podporovateľom série odborných podujatí pre maďarských učiteľov na Slovensku je maďarská vláda, ktorú zastupoval štátny tajomník Maďarska Zoltán Maruža. Prednášajúci sú zmiešaná skupina kolegov z Maďarska i zo Slovenska, čo nás mimoriadne teší, pretože cieľom našej spolupráce bolo vždy spájať vzdelávací priestor Karpatskej kotliny, pedagogické poznatky a skúsenosti, ktoré sú zdrojom maďarského školstva. Magyar oktatás erőforrásait jelenti, az összeérjen, összeforjon. Inovatívne metódy vo vzdelávaní, prezentácia nových pracovných zošitov a učebných pomôcok, moderné vyučovanie geografie, dramatická výchova a pohybová kultúra v materských školách. To je len niekoľko tém, na ktorých boli založené prezentácie. Svet beží míľovými krokmi a my musíme držať krok. Musíme mať oči otvorené pre nové poznatky. Za 2-3 dní boli skupiny plné, 20, 25, 30 ľudí. Niektorých záujemcov sme už museli odmietnúť. Bola to pre nás taká motivácia a sila, že sme vedeli, že z toho môže vzísť len dobrá vec. Zväz maďarských pedagógov na Slovensku organizuje v lete ďalšie veľké podujatie. Letná univerzita sa už teraz teší veľkému záujmu pedagógov.